Kontaminovanú vodu zo skládky Gudronov z bývalého závodu Petrochem a Dubova na Hore Hroní odčerpávajú. Denne odvezú na čistenie vyše 20 000 litrov. Sanácie sa po rokoch čakania dočkajú aj Gudronové jamy v susednej predajnej. Zakalená, zapáchajúca a po dažďoch presakujúca. Celkovo 660 000 litrov toxickej vody odvážajú z Dubovej vodohospodári do čističky v Brezne už od polovice marca. Cieľom je čím skôr znížiť hladinu. Tam sa zvážajú vody cisternou každý pracovný deň, pričom sa dôsledne sleduje voda na vstupe aj výstupe z čistiarny. Problémom skladky Gudronu, ktorá je za týmto plotom, je aj koruna hrádze, ktorej hrozí pretrhnutie. Tie vody, ktoré sa tam hromadia, by vlastne spôsobili to, že tá hrádza môže sa nejakým spôsobom prevaliť a to už by bolo problém. Ministerstvo životného prostredia zároveň pripravuje sanáciu Gudronových nádrží v predajnej. Na odstránenie environmentálnej záťaže zo 60. rokov minulého storočia je vyčlenených 66 miliónov eur z Európskej únie. Niečo bude musieť doplatiť aj rezort životného prostredia. Ministerstvo životného prostredia vyhlási celoeurópsku súťaž a našim najdôležitejším kritériom je, aby bola nielen najlepšia cena, ale aby víťaz mal dostatočnú prax a skúsenosti s realizáciou takto náročného odstránenia envirozáťaže v predajnej. Projekt prešiel aj analýzou útvaru hodnoty za peniaze. Enviro Resort zároveň opätovne preskúmal ceny na trhu. Odhad nákladov klesol z pôvodných 95,6 milióna na nejakých necelých 78 miliónov eur. Z toho nášho pohľadu tam ešte je priestor tú cenu ďalej spresniť na úrovni približne 70 miliónov eur. Po toľkých rokoch už očakávame. Ja som ešte stále optimista, takže chcela by som už odísť do dôchodku s tým vedomím, že tá sanácia už konečne sa začne a bude nejakým spôsobom ukončená. Enviro Resort aktuálne finalizuje podklady na vyhlásenie súťaže. Konkrétny dátum vyhlásenia však nespresnili. Alexander Ernest, Slovenská televízia.